Zapnem mobil, YouTube sieti, nový deň, nový diel. Vinco TV v top trende, zas to celé roztočil. V komentoch to vie, fanúšik píše let's go. Všetci vedia, že keď hrá to je to hot show. Nie je to len video, je to feeling v srdci. Každý speed, každá scéna ide jak blesk z ruky. Žiadny fake, len čistý štýl. Vinco ide svojim chillom, stále real. Vinco TV, nech to hrá, nech to vidí celý svet. Každý klik je ďalší štart, ďalší nový reset. Kam si vod, tam to žije, tam je ten správny vibe. Kto to sleduje, ten chápe, čo znamená byť live. Poď pustí Vinco, nálada ti stupne hneď. Každý diel má energiu, čo ťa chytí, pustí späť. Edit tight, humor čistý, kamera jak sen. Vinco TV ide bomby, zasa nový trend. Vinco TV, nech